Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci. V odvetví služieb bolo v Európskej únii zamestnaných takmer 70% osôb. Je tu však zamestnaná najväčšia časť pracujúcich žien, viac ako 83%, v porovnaní s 58% pracujúcich mužov. Služby však trpia problémom horizontálnej segregácie, ktorá je následkom pretrvávajúcich stereotypov v tomto odvetví. Tie sú v spoločnosti značne zakorenené. Predpokladá sa totiž, že existujú povolania mužské a povolania ženské, pričom ženské povolania sa napríklad spájajú s prácou, ktorú ženy vykonávajú najmä v domácom prostredí. Či už je to školstvo, ošetrovateľstvo, upratovacie služby a podobne, všetko tie najhoršie platené pracovné pozície. Ženy navyše trpia stále pretrvávajúcimi rozdielmi v odmeňovaní. V EÚ zarábajú o viac ako 17% alebo o 17% menej ako muži. A to nie je všetko, približne 80% osôb s nízkymi platmi sú ženy. Napriek tomu, že ženy predstavujú približne 60% absolventov univerzít, len jeden zo 7 členov správnych rad najvýznamnejších európskych podnikov sú ženy. Mohla by som hovoriť takto ďalej, pán predsedajúci, ale pravdepodobne chcete dať priestor aj ďalším, takže ďakujem aspoň za tú jednu minútu.